prosím. Dobrý večer. Vy ponúkate teraz nejakého vetroňa. Z Bozoša vám voláme, že Jakého vetroňa? vlastne, čo to je? Rogálo alebo vetroň? Rogalo, Ospravedlňujem sa. A vlastne, že dávam vám teda ženu. Dobrý podvečer, počujeme sa? Počujeme? Jonapod, chcem sa spýtať, prosím vás pekne, my chceme s mužom čím skôr sa dostať zo Šaly do Budapešti. No. A my potrebujeme vzdušnou tiarou. Tak, vy si spíš děláte srandu, dobře, budíš. Prečo sa mi smejete? Jako myslí, když jste na tom nikdy nelítali, tak na tom chcete lítat, jo? No my sme nelietali, ale videli sme nejaké tutoriály na YouTube a potrebovali by sme, aby to bolo trojmiestne. Vedeli by sme sa tam traja. Tak možná aj štyria. 4 ľudia, aj, dobre, zoberieme Dunča, dobre? Dobre, ale nevidím tu volant. Tak volant se doporučuje z Trabanta, ale to špatně zeženete, to je pravda. To som reálne nevedel. Ďakujem za informáciu. Každopádne. A to má drevenú vrtulu? To nevadí, že to má drevenú vrtulu akože? Či to, A to je čemu by to bežné? vadilo? Ne, to nevadí. Aha, dobre. Dřevěný vrtule byl vždycky. Ako to som nevedel, že to sú drevené vrtule. Kamarát, čo má takéhoto, tak to on má nejakú tú železnú alebo čo a to mi hovoril, že to nepribližuj sa k tomu, lebo to je veľmi nebezpečné. A No, tak nebezpečný je každá vrtule nebezpečná. No tak samozrejme, to máte pravdu, len on to má sa Pustí ma k Ale tomu. dobre, ako to teda je vlastne s tou spotrebou Takhle, toho? vy voláte na to, co je s tím Volkswagenem. Rogalo. To je. Takhle, prosím vás, já Rogalo. prodávám 2 rogala. Aha, 2 rogala. Voláte na to, co je s motorem nebo bez motoru. Áno. A chci, jaká tam je cena? Vlastne, cena tam je, počkajte. Šivečkem, dones mi okuliare, prosím. No to máš, nech sa páči. Ďakujem, Ale tu ďakujem. vidíš, tu je 350, spýtaj sa ho to rýchlo. Takto, pane, tam máte to. 350, jo, Áno, 350 eur. Jo. No a vlastne, ako dlho to letí, alebo ako, neviem, ako sa to No, mám kolik tam dáte benzínu? Na 4 hodiny lítání, ale to stejně lídak hodinu se většinou nelítá. Pýtaj sa ho to Dobre, konečne, poďme pýtaj sa ho že- to. Takto, chcem sa vás pýtať, že vlastne, ako je to s tými medzinárodnými letmi, že či sa môžem preletieť zo Slovenska, lebo viete, my bývame v Šali a my sme chceli Může. Dívejte se, teďka v rámci Unie může se přiletět, protože víš, že u nás kluci letadlama, ne rogalem, a letadlama lítají normálně na Slovensku. Áno, to sa dá, takže medzinárodne normálne môžeme, že zo Slovenska do Maďarov Jo, preletieť. v Unii jo, no. To není problém teraz, akože to v som nevedel. Unii to není problém, ne. Ďakujem vám krásne za našu spoluprácu. Dúfame, že sme vás pobavili a pekný večer vám prajeme. Mějte se hezky, naschle. Majte sa. Jonapod, počujeme? Ja mám záujem o tú opici. Máte tie opici? Máme tie opica $25 egy. Ja by som potreboval opicu, lebo moja stará si neopratuje po sebe. A to je veľmi opica tiež. To je opica taktiež, ale nemôžeme hovoriť nahlas, lebo tá opica Ťahne konvica. vyťahne konvica. Ja by som chcel opicu, ale musí mať maďarský prízvuk. Není probléma, naučíme. Maďarský, španielský, portugalský prízvuk. Balkánsky tiež. Aká bude cena v haliere? Cena bude 25 halierov. Husanat haliere. Dobre, my máme domáci pálenky a môžeme zameniť. Aké farby bude, Sivečke? Koľko času? Aké farby bude? Aké farby bude opica? Aké len chcete, nafarbíme, máme potravinárske farba. Viete čo, moja stará dostala teraz šoky, musím jej dať ERCPčko, tak musím utekať, ale ďakujeme za vašu priazeň Na maličko, hoci kedy. a pekný večer prajeme. Pekný večer aj vám. Majte sa. Szeretlek szépen, jak szám. Ano, Jonapod, počujeme? čujeme. Ja mám záujem o ten koberec, je to ešte aktuálne? Áno, Viete čo, mal by som záujem, on koľko metrí má, prosím? no ale ktorý, lebo jeden má 7 a jeden má
11 či 12. 11 metrov? Ale to ja potrebujem pre môjho synovca, viete? On si myslí, že je Aladin a povedal, že mám mu kúpiť koberec. Sivečkem, zohrejem ti ten segedie. Zajtra. Zajtra? Môžeme si po ňo normálne prísť aj so synovcom. No dobre, a chceli by som sa spýtať, dá sa na tom koberci aj lietať? Sivečkem, nepočula som, zohrejem ti ten segedie. Viete čo, moja žena ma volá, musím ísť za ňou. Každopádne ďakujeme za vašu spolupráci, dúfame, že sme pobavili a pekný večer prajeme. Aj vám. Ajte sa, dopo. Ideme. Prosím. Dobrý podvečer, dobre volám, na bazoši ponúkate takú tú zvýšenú feldu. No, ja som sa chcel vlastne ohľadom toho spýtať, že vlastne to ako veľmi opotrebovaná je. Neviem, ako každá Felícia. Vidím, lebo viete, vyvýšený podvozok, áno. Bozmek, ty chodíš furt okolo horkej koši. Dobre, Spýtaj na rovinu. čakaj, pýtam Prepáčte, môj kamarát, on má troške poruchy, ale nevadí. No, poď, Ale pýtaj. normálne, však Máme nezmazuj peniaze, ma. neboj sa. No dobre, však pýtaj. pýtam sa. No viete, lebo my sme mali starú favoritku, ona už ho chytá hrdzo a no nezvláda to a cez kufory akože no viete, používame to na prepravu ovce, viete a že vlastne, že koľko by sa nám tak do toho dozadu mestilo ovečky, lebo vidíme iba sedačky predu, viete a lebo vidíme, že ste to používali najskôr na nejakú prepravu silnejšieho charakteru. Do hory som na tom chodieval. No, bazmek do hory. Vaňu neotrhol, ale oviec tam dáte tak 12. 12? Však to sme nedali ani do favoritky to. Ale toto je Felícia. Ištvaň, Berto, 12 oviec, jak tam najebeme, tak to sa nebudeme ani dvakrát musieť točiť. Chápeš? Nem Nie, pivo. na Liptove máme ovčiu kožu. Tak pôjdeme tam, zoberieme rovno ovčie kože naše. Potiahneme niekomu ovečie. Našej storej. Dobre, my keď prídeme, koľko to bude trvať z výpadovky z Bratislavy na koni? Na koni, podľa toho, ako či ho máte odturbeného alebo nie. No viete čo, my máme takého koňa, voláme ho, že Ereštuk a vlastne on je pomenovaný po našom starom pradedovi a krmíme ho normálne ovsenou vločky. On je vegetarián, naposledy sme mu dávali potkanov, ako budem normálne vám poviem, mačky čo nachytali, ale vtedy mu začervenali sa mu oči. Ale Bazmek, ty s ním voláš, prečo ja s tým volám teraz? Však ale hovoríš mu príbeh o našom koníku. Lebo však ale ešte tu tak my tak. Kozmek, my mu chceme kúpiť auto a ty mu tu hovoríš o koni. Ospravedlňujem sa za kamaráta, on už troška popil, je tu večerné hodiny, my sme prišli akurát práce, dovozili sme posledné ovce a zistili sme, že vlastne tá favoritka už musíme akútne volať o autíčko. A vlastne viete. tam tie ovce sa dajú dať aj na tie lyžiny. Aj na lyžiny, ak máte gurtne. Aj na stojatu, aj na ležatu. Viete čo, lebo ja by som mal určite záujem, ale nemkúpim to auto, pokým nebude bez toho, s tým bahnom. Ja bez bahna auto nemkúpim, lebo chápete, to máte viac váhy a bude vyvažovať. Nemusíte ani pneumatiky. A love, máte love. Love, no my platíme týmito, no čím platím, povedz mu však, že... Normálne však. Pálenko, barac pálenko, alebo môžeme sa dohodnúť ešte... Ako, ale normálne my máme dva súdy. Ja som chytil teraz stavy, lebo dal som si pár práškov navyše. Nevadí, lebo viete, keď ste predpracovaní ste po celom dni, tak vám to trošku niekedy zapíše. Aj, počať máte celý body kolota. Segím vaďak. Prepáčte, už to prestalo, už je dobre. No, chcem sa vlastne... Dá sa robiť taxík na tie ovce, akože terminál, vieme spraviť? Terminál. Brácho. Akú veľkú lajnu si mal dneska? No viete čo, my nevieme čo sú lojny, my máme len ako ploty. On myslí kúlo alebo hovno. Hovno? No tak viete čo, my robíme celý deň robíme s hnojom a vlastne to má také výpary, viete. A my vlastne s bratom už sme 10 rokov po porážkach, každý večer nás to chytí, ale zatiaľ s tým bojujeme. Ale nevadí, viete čo, my tú Škodu Felicitu, ak ste ju ešte umili, my ju kúpime. To nem problém. Peniaze nem problém, prídeme, máme denáre. Dobre, počúvajte ma. My reálne prídeme a môžeme zobrať aj barac pálenky. Áno, ale aj love. Love, no tak to neviem čo je love, ja nemám lásku ešte, ale moja... Porinty. No dobre, doneseme teda tak zajtra na výpadovke z Bratislavy pôjdeme koňami a kým nedojdeme, tak budete vidieť, že na diaľnici nás zrazili. OK? Takže tak. Pozriem si správy o 7. Dobre, teda tak krásny ešte podvečer vám prajem.
môjho brata teraz kleplo vlastne, tak budem mu musieť ísť dať resuscitáciu. A krásny podvečer, ďakujem za spriazeň vašu a pekný večer. Nech sa vám dorí. Darec, brácho. Prosím. Jona, dobrý podvečer prajem. Volám vám ohľadom tej Škoda auto modrého charaktery. Škoda čo, Rapid? Viete čo, tu je také bez dvojsedadlové. No Škoda Rapid myslíte asi, no. Jovan, viete čo, ja sa chcem spýtať takto osobitne vám, vy ste muž, konečne volám z muži, lebo zatiaľ som volal ja len zo ženy a stačí mi moja žena doma, tak ja som veľmi rád. Chcem sa spýtať, ono to má nejakú korodizáciu? Normálne, jak každá Rapidka. Takže má tam nejaké ako škvrny, odhrdzi a tok? Áno. No tak chcem sa vás takto krásne pekne spýtať, že či vlastne takéto autíčko, ono to je terénne, vypadá to tak terénnejšie. Viete čo, my ich tu máme 10, môže byť aj terénne. Keby sme chceli výjsť na Mount Everest, ale slovenský, ako ono sa to volá Mount Everest. Vedeli by sme výjsť na Mount Everest s mojou starou, lebo ona má taký sen. Hravo. Takže mohli by sme prísť s mojou starou na koni za vami a my by sme akože kúpili veľmi radi toto auto. Ja vám dám ešte starú, lebo chcela sa spýtať, že či to má STK, emisné a ja nerozumiem toho. Viete, môžem vám dať moju starú? No, Elektre, sirečkým, eleštuk, máte ich dnes. Už idem, prosím, no. Nech sa páči. Dobrý podvečer, dobre voláme teda, no. Už ste volali vlastne s manželom a vlastne teda my si to autíčko chceme, viete, tak na poslednú pamätnú cestu zobrať, že vlastne tie bezpečnostné prvky, že či to všetko má takto a... Vy ste nejakí herci, vy študujete? Nem herci, my nem študujeme, normálne dôchodci. Ja, áno. Normálne dôchodci Treba sme. sa prísť pozrieť, jasné, no. A môžete klidne aj na Tumlagmu vybehnúť s tým. Tumla, ospravedlňujem sa, čo ste to povedal? No, nemusíte ísť na Mount Everest. Jaj, no a kde je to, ako na Slovensku, ako no, okolie Zobor, alebo to, jaj, Tatro? Popok, a to kde je, prosím Siretlek, vás? eleštuk, mi dá do tembele, tindegis. Spýtaj sa, čo si chcela. Daj mi pokoj. Prepáčte, ja som hladný, ja som dneska večeral ešte a tá moja stará, vám hovorím, už ma namosúrila dneska dosť, že Kuťo nedostal... Ešte nejakú scénku teda pred večerou, no. No, ona má bobra a ja nemám rád bobra, hovorím, kúp si žiletky, lebo, chápete, ženy kúpia žiletky samé. Treba sa staviť, uvidíte, no. Treba sa staviť ako so starými? No, zastaviť. U vás? No. Tak pomôžete mi so starou, môžem vám ju doniesť, lebo ja ju tu už neviem ako. Však vyjadri sa ku tomu, toto je manželstvo 40 rokov držalo pokope, pokým si nezačala vadiť sagedenský guľôš. Ale počúvajte, maďarský prízvuk vám dobre ide ináč, to vás musím pochváliť. To mne segedí Dialekt maďarský vám ide. nabrať, prosím. Prepačte, my sme normálne, že komárnici, ale bývali sme aj v Bratislave, viete, Petržalke. A vlastne Petržalka, tam nebola diaľnica do Komárna, tak sme museli a zobrali sme kone na mali sme podobnú rapidečku ako pre Dovote, viete. Dobre, ďakujeme, pekný večer prajem vám hlavne. Veľa detí, aby bolo ešte stále.